Moravian Championship. To je skákať z môla dole, vieš. Vyhral som na samom workout. Na Moravian Championship. Ja, Sonia. Pocity? Je pocity? Tvoje? Nie, moje. Úžasné. Workouty ti sadli? Všetky. Všetky. Sadli mi. Tebe sadli workouty? Asi hej, uvidíme. Ja som pripravený, vieš, tak mi všetko sedí. Obhliadka terénu. No nič. Tu máte plavecký workout. To je skákať z môla dole, vieš. Neviem, si lepšie. 2,000 years later. Deň číslo 1. Ready? Musím, lebo veľa mi tu beží. No. Strašná premávka bez sú. To by mohli upiť na dvore 4-krát. Dvor Barilská. Dvor Barilská. 2 workouty za sebou, ako si na tom? Na predposlednom mieste, ale som sa ešte raz hore už. Koľko si dal na smeč? 90. Drž! Čaká ma toast to bary s push-upmi a s pistolami a potom veslo, deadlifty, wallbally a ball jump overs. Neviem tak, že nevyhrám asi. Ja som si proste našiel nejakú trasu na Strave a typka proste ty kokol išla cez centrum úplne a to plné ľudí, fakt, že pokokol. Sme sa aj museli uhýbať celý čas. Na každom rohu Viktor Šín mal koncert. Dnešný deň by som zhodnotil, že som si myslel, že v Holandsku že boli veľmi dobrí, ale tu sú ešte lepší, lebo som posledný. Nevadí, idem sa šplhať do spodku hore, ale neviem ešte v akom workoute zajtra. 90 som dneska a už som mal na lopate aj 95. To by bolo moje životné maxko. Už som to mohol mať zapísané, ty kokos, no, kebyže to snečiem, ty vole. Normálne, keby to snečiem, no, ty kokos, no. A 90 dobre, no, na prvý krát hneď, ale bohatá 9, to som mohol jebnúť, kurva, piče, už som to mohol mať zapísané. No a posledný touching go wallbally. To nie je moje oné. To bolo s 12, to akože vôbec. To je o 2-krát viac, jak ja robím wallbally. Som pripravený, vieš, tak mi všetko sedí. Keď Česko, ja hádžem len, v zásade, za to sa špola more. No, tak asi good, not great, not terrible, ako sa hovorí. Druhá som, takže asi dobre. Snatch nič moc. Silovka nič moc, beh som vyhrala. Opačne ako môj frajer vlastne. Zajtra uvidíme. Spadla som z lavičky, takže ma boli zadok. Takže ak to vydrží môj zadok, tak asi dobre. Dobre, môžeš dať radosť. To máš vykričníka, A to musíš mieriť. Tak ja sa ideme na sebe. Rado, ako si dopadol na súťaži? 11. Z? Z 12 plus 24. Dobrá. Vyhral som na samom workout. Bol som 6. v plávaní. Nemusím už plávať. Dobre, druhé miesto, tak je dobre. Čo? Vyhral som. Chápeš, vyhral som level. I think Moto likes you.